Vítam všetkých milovníkov aut z Los Santos. Dnes, konečne po 100 rokoch, som si pre vás nachystal prvýkrát niečo výnimočné a dnes sa môžete tešiť na prvýkrát niečo výnimočné. A môžete sa tešiť práve na svet športových sedanov. Ideme si teraz preveriť niekoľko športových sedanov a následne ich ohodnotíme. Ohodnotíme tieto sedany, každý ohodnotíme separátne, v čom vyniká, v čom je lepší ako ten druhý, či sa oplatí nejaký z nich kúpiť. Následne ich rozložíme na našu tabuľku a pri ďalších videách si môžete aj všimnúť, že tieto vozidlá budú pribúdať a pribúdať. Následne si budete môcť teda porovnať, ktoré auto je dobré, zlé, ktoré sa vám oplatí. Takže poďme na to, ideme sa pozrieť na prvé auto, ktoré si dneska ukážeme. Dobre, momentálne sa nachádzame v PDM garáži. Vďaka PDM je teda celé toto video. PDM nám poskytlo niekoľko ich aut na to, aby sme si ich oskúšali a ohodnotili. No a toto je naše prvé vozidlo, ktoré je Hicate Sedan. Momentálne ide teda o upravený Ubermacht spoločnosťou Hicate. Ako si môžete všimnúť, toto vozidlo má svoje výraznejšie bodyliny. Je to teda športovejšia úprava Ubermachtu. Toto auto môžete v PDM nájsť za cenovku 130 000 a teda ideme si ho momentálne otestovať, aby sme zhodnotili, či je pre vás výhodné alebo nie, ktoré sú jeho silné a slabé stránky a nakoniec si zberiame jeho čas na trati. Dobre, momentálne sedíme už v tomto krásnom Hicate a rovno môžem povedať, že to na mňa má až priamo luxusný dotyk. Toto auto je neskutočne komfortné, sedačky ma priamo objímajú. Napriek tomu, že sú športové, tak je veľmi príjemné na nich sedieť. Vzadu máme hromadu miesta pre ďalších pasažierov a aj dosť objemný kufor. A môžeme si tu všimnúť tento krásny krémový interiér s docela moderným infotainmentom. Toto auto bolo, myslím, že vyrábané od roku 2019, konkrétne tu máme 2022 model a myslím si, že toto auto z hľadiska komfortu a interiéru zodpovedá svojej cenovke. Dobre, môžeme si tu všimnúť originálne BBS disky čiernej farby, ktoré sú kombináciou karbonu a hliníku. Následne si môžeme všimnúť, ako som hovoril, agresívnejšie bodyliny urobené spoločnosťou Hicate na tomto aute. Tu si môžeme všimnúť jeden obrovský zadný nárazník s mocným splitterom a na vrchu karbonový spoiler ako na streche, tak aj na kufri, kde si môžeme vďaka tomuto zistiť, že toto auto bude vytvárať dostatok sily na to, aby potrebovalo. Kufor má dosť decentný objem, bavíme sa o tom, že je to nadpriemerné na sedan tejto veľkosti a tejto kategórie a myslím si, že nebudete sklamaní, keď pôjdete niekde na dovolenku, či už do Grapeseedu alebo napríklad do Paleta. Následne si môžeme všimnúť aj agresívnu prednú masku, ktorá je začiernená a samozrejme pod kapotou nájdeme niečo veľmi, veľmi zaujímavé a to je tento krásny 4-litrový 8-valec, ktorý produkuje až 556 koní. Toto auto má v stériovom stave maximálku hodnotenú na rýchlosti 118 mil za hodinu a momentálne sme na letisku Sandy, kde ideme otestovať jeho zrýchlenie z 0 na 100 a jeho obratnosť. Tak, momentálne sme sa presunuli na našu trať, kde urobíme benchmark, kde zmeriame rýchlosť tohoto auta okolo celej tejto trate za 3 kola a zistíme, či je rýchlejšie alebo pomalšie ako ostatné auta a či je rýchlejšie alebo pomalšie ako predošlé auta, ktoré sme testovali
Ako viete, jazdili sme tu na futách a tým pádom vieme porovnať tieto časy. Moje osobné auto tu má momentálne čas 3 minúty rovné za 3 kola, takže zistíme, koľko má toto auto. S časom okolo tohoto okruhu 3 minútam 11 sekundám a 580 tisícinám si myslím, že toto auto obstálo. Podľa mňa je viacej ladené, aspoň v tomto sériovom stave, na ten komfort ako na tú rýchlosť. Myslím si, že jediný nedostatok tohoto auta osobne pre mňa je práve ten podvozok. Okrem toho jeho maximálka je viac než komfortná na sa na sériový stav. Rovnako prevodovka radí krásne, plynule a rýchlo. A povedal by som, že gripu má hromadu a ovláda sa relatívne jednoducho, no toto auto nie je úplne auto, do ktorého môže hocikto sadnúť a šoferovať, ale musí sa do toho dostať. Okrem toho má 4 miesta, takže takouto svižnosťou si odvezete aj bandu chalanov niekde na žurku alebo na zraz. Myslím si, že toto auto obstálo a momentálne sa môžeme presunúť už na ďalšie. Dobre, následne sa presúvame k autu číslo 2. Toto je Albany V-Street a je to, ako vidíte, ďalšie luxusné auto, ktoré si myslím, že málo kto zvažuje. Málo kto zvažuje podľa mňa kvôli tomu, že je to Amerika, ale nie je to muscle. Napriek tomu je to športový sedan a presne preto si myslím, že je zaujímavé a stojí za zváženie. A ideme si to práve teraz otestovať, aby sme zistili jeho performance a ukázali si, ako jazdí a či sa skutočne oplatí. Toto auto ide v PDM-ku za $97 500 a ukážeme si, či to za tú sumu skutočne stojí. Dobre, následne v tomto vozidle Takže, teraz sa presúvame do interiéru vozidla a ako si môžeme všimnúť, máme tu krásny športovo inšpirovaný interiér,
s reálnou kožou, krásnym infotainmentom, nič navyše, čo by nám nebolo treba. Máme tu stále hromadu tlačítok, čo na moderných autách si môžeme vážiť. Všetko vieme totiž to ovládať cez ne a náš infotainment nám slúži iba ako doplnok. Následne tu máme krásne budíky a športové sedačky, ktoré príjemne podržia, ale sú tiež celé z kože a prešívané, takže si na ne v lete nespalíte riť. No pritom vás príjemne podržia a sú veľmi pohodlné. Dobre, následne k exteriéru auta môžeme vidieť krásnu agresívnu masku. Auto nemá body kit, ale cesto má nádherné subliny. Bavíme sa tu o 19 diskov, ktoré sú dizajnovo tiež krásne bohaté. Máme tu aj veľmi priestorný kufor s veľkým karbonovým spoilerom na vrchu. Krásne jedna výnimočná vec, ktorú málo kedy vidíte na moderných autách, sú stále reálne výfuky, ktoré na tomto aute môžeme vidieť. Toto auto je inak veľmi kultivované so svojím zvukom a hovorím vám, že áno, ja mám športový motor. Ale napriek tomu na vás nehuláka, hej, potrebujete ma vidieť všetci. Kufor je krásny, priestorný, myslím si, že nesklame. Rovnako zadné sedačky majú hromadu priestoru, čiže sa nemusíte báť o kolená vašich kamarátov. Následne design language, tieto značky v posledných rokoch bol síce, dalo by sa o ňom argumentovať, no myslím si, že toto auto sa dizajnovo veľmi podarilo a bere inšpiráciu aj od iných výrobcov, čo nie je nevyhnutne zlá vec. Poďme sa teda presunúť na test, kde zistíme jeho zrýchlenie z 0 na 60 a na 100. Dobre, následne, ako vidíte, sme už na trati, už všetko poznáte, tak poďme si ukázať, ako toto auto na nej vykoná svoj výkon za 3 kola. Pretože úprimne, ja v ňom proste niečo vidím a má určitý šarm. Čas tohoto auta na tejto trati tu 3 minúty, 17 sekúnd a 5 stotín. Myslím si, že je to fajn čas. Určite sa dá niečo s tým autom porobiť, aby bol lepší. Okrem tohoto auto pocitovo je veľmi príjemné, je ďaleko ľahšie ako predošlé auto, ktoré som skúšal. Jazdí viac kultivovane a určite radšej šmíka, čo je dôvodom tohoto času. Okrem toho ovláda sa krásne a nikdy som sa necítil nejak moc nekomfortne, okrem teda momentov, kde som trošičku stratil stabilitu, ale to je na mňa. Ako hovorím, toto auto sa šoferuje jednoducho a podľa mňa úprimne jednoduchšie ako to predošle. Pokiaľ vyhľadávate viac komfort, tak by som šiel určite do tohoto. Pritom môžeme sa baviť o tom, že napriek tomu, že toto auto je samo o sebe komfortnejšie, jeho podvozok je ďaleko športovejší. Keby malo rovnaký výkon ako auto predošlé, myslím si, že by ho na tejto trati rozbila. Čiže to je môj názor na toto auto. Albany bolo výborné auto a
Pokiaľ zvažujete, myslím si, že určite choďte do toho. Ako môžete za mnou vidieť, sme už u ďalšieho auto, ktorým je Komoda Widebody. Je to zase upravený model auta, ktorý viete v PDM-ku zohnať za výbornú, priam perfektnú cenu, ktorá je $103 000. Myslím si, že táto cena podľa mňa viac než prislúcha tomuto autu. A poďme si ho otestovať, zistíme jeho maximálku, zistíme jeho zrýchlenie a najdôležitejšie je, že zistíme, ako jazdí. Dobre, ako môžeme vidieť, máme nádherný interiér, ktorý spája športové s komfortom. Máme tu krásne, veľmi príjemné, prešívané kožené sedačky. Máme tu jednoduchý infotainment, jednoduchý interiér. Všetko vyzerá krásne, všetko vyzerá tak, ako má. A podľa mňa je to veľmi príjemný interiér, v ktorom môžeme sedieť. Poďme teda von. Dobre, tak teda môžeme si všimnúť krásny dizajn našich talianských bratov, ktorí dizajnovali toto auto. Podľa mňa urobili veľmi krásnu robotu s celým predkom, celou maskou. Ako vidíte, toto auto má krásny rozširovací bodykit, spravený šroubami a samozrejme má nejaké japonské disky. Máme tu potom veľmi krásny, agresívny a pravdepodobne upravený výfuk, ktorý je inak strašne hlučný, čiže ak máte radi pokoj v aute, určite neodporúčam. Ak naopak nie a chcete dať o sebe vedieť, veľmi výborná Kufor by som povedal, že je trošku menej priestorný, ako by ste chceli, no nemyslím si, že to sklame, pretože dobre vieme, že kupujúci takéhoto auta. No a vo výsledku máme celkovo veľmi krásne auto, ktoré svojím dizajnom neskutočne ohromí. Nehovoriac o tom, že so svojou maximálkou na 116 milách za hodinu je podľa mňa veľmi príjemné za túto cenu. Dobre, tak my sme znovu na trati. So všetkým sme už oboznámení. Teším sa na to, ako toto auto bude jazdiť a poďme si ukázať. Verím, že toto auto bude mať veľmi dobrý čas a že nás všetkých prekvapí. Tak si poďme ukázať, ako zajazdí. Dobre, ako som hovoril, že nás toto auto prekvapí, tak si myslím, že to má pravdu, pretože toto auto zajazdilo túto trať s časom 3 minúty, 5 sekúnd a 18 stotín. A to si myslím, že na auto s touto cenovkou a všetkým ostatným, ako jazdí, je veľmi prekvapivé. Nehovoriac o tom, že toto auto je v kompletne sériovom stave od tuning spoločnosti, čiže sa dá ešte ďaleko a ďaleko viac dostať. Čiže ja verím, že toto auto je zatiaľ na čas našim šampiónom, pokiaľ sa nemýlim. Takže ja sa s týmto autom bohužiaľ musím rozlúčiť. Prekvapivo, napriek tomu, že pocitovo sa zdá byť veľmi pomalé a na jazdu napriek jeho jednoduchosti není úplne zábavné, je očividne veľmi rýchle napriek tomu, aký z neho pocit ja osobne mám. Že pokiaľ sa vám páči auto, ktoré bude sa cítiť síce veľmi pomaly, napriek tomu bude jazdiť rýchlo
Máme tu za sebou jedno. A tak poďme sa presunúť k ďalšiemu, pretože máme veľa času a chceme to tu natočiť čo najrýchlejšie a čo najlepšie. Tak, už všetko poznáte. Auto je momentálne Argento. Ďalší nemecký výrobca, ako predošlý Ubermacht. Momentálne teda sa pohybujeme už u ďaleko vyššej cenovej kategórie. Argento totiž to vychádza na $210 000, ale uvidíme, či sa za túto cenu platí alebo nie po našej názornej skúške. Verím, že toto auto bude dneska asi aj najrýchlejšie, no možno budeme milo alebo nemilo prekvapení s poznatkom, ktorý zistíme zo skúšky tohoto vozidla. Tak teda, máme tu krásny a unikátny interiér, ktorý môžeme od tohoto výrobcu len očakávať. Ako si môžete všimnúť, máme tu karbonové šasti, ktoré pomáhajú odľahčiť toto už dosť ťažké vozidlo. Športové sedačky, ktoré sú veľmi priedušné a komfortné. A okrem toho máme veľmi unikátny interiér, celý centrovaný na jazdca. Podľa mňa je veľmi príjemný, veľmi krásny, sedačky sú komfortné a vzadu, nakoľko je toto kombík, máme hromadu miesta ako pre pasažierov, tak aj pre batožinu. Ako môžeme vidieť, vpredu máme krásnu agresívnu masku. Ako ďalší nemecký výrobca môžeme si po boku všimnúť ďalšie čierne, ako inak BBS disky. Máme agresívne platníky vpredu aj vzadu, ktoré dodávajú tomuto autu jedinečný tvar. Nemôžeme spochybniť to, že zo všetkých týchto aut dneska, čo tu máme, toto bude mať najväčší kus. Pretože pozrite sa, hej, tam sa zmestím aj ja 3-krát. Takže myslím si, že toto auto, pokiaľ berete rodinku na dovolenku, úplne ideál. Naďalej môžete si všimnúť krásnu farbu, ktorú nás PDM vybavili. A vo výsledku máme krásne vozidlo s veľmi unikátnym a nádherným stylingom. Jeho maximálka, bohužiaľ ale dosť klame, napriek tomu, že tu je 5-litrový 8-valec, je iba 111 mil za hodinu v sériovom stave. Našťastie toto auto aspoň tú maximálku nahradí jeho príjemným zrýchlením a komfortným riadením vďaka systému Quattro. Poďme si teda sadnúť a zistiť, ako zrýchli z 0 na 60 a na 100. Tak sme na trati a dúfam, že túto auto skutočne zažiari, pretože inak mi príde tá cenovka až moc prepisknutá ohľadom na to, aké auta sme dneska testovali. A napriek tomu toto auto chcem milovať, ale budem veľmi sklamaný, ak na tejto trati neobstojí výborne. Takže dúfam, že sa dneska zadarí a toto auto vidí aspoň na trati na vrchole.
Tak toto auto nakoniec práve že podľa mňa vôbec nesklamalo. Jeho čas na tejto trati boli 3 minúty, 6 sekúnd a 13 stotín. Myslím si, že to je obstojný čas. Potom čo sme sa dostali k tuningu ako podvozok, spoiler, novšie pneumatiky a hoci čo iné, už by sme dosahovali lepší čas. Áno, to auto síce stojí veľa, ale nemyslím si, že to je nevyhnutne zlé auto. Poprvé sa práve že veľmi jednoducho, napriek jeho váhe. A na trati obstalo podľa mňa výborne. Takže vo výsledku, pokiaľ máte viac peňazí a toto auto sa vám páči, využijete jeho priestor, tak si myslím, že je to správna voľba. Tak a sme u našeho auta posledného. Je to Buffalo v tom najdrahšom speku. No a ideme si ukázať, čo to je zač. Toto auto vás vyjde v PDM-ku iba 70 000 a dúfam, že sa porovnať s ostatnými ďaleko drahšími vozidlami. Verím, že toto auto bude dobré. Videl som na tomto aute, síce možno to bolo to druhé, to bolo to STX-o. Som videl už veľa ľudí v meste a verím, že dobre bude, keď je tak často kupované. Si ho poďme oskúšať a zistíme, či stojí za to. Dobre, momentálne sedíme teda v Buffale a ako môžete vidieť, máme tu interiér veľmi inšpirovaný Argentom. Jediný rozdiel medzi interiérom, čo by ste si mohli reálne všimnúť, sú naše budíky a že náš stredový budík tuto nie je digitálny. Okrem toho máme tu karbonové elementy a pekné vzdušné sedačky. Veľmi prekvapivé, že urobili spoluprácu s Argentom, spoluprácu s Obejom, aby priniesli takýto interiér. Toto musím na Buffale pochváliť, pretože za menej ako polovicu ceny dostávate veľmi kvalitný a dobrý interiér. Poďme sa presunúť teda von. A ako si môžeme všimnúť, máme tu krásnu agresívnu masku, ktorá nám chladí naše vozidlo do extrémneho rozmeru. Máme aj krásne prieduchy na kapote a to kvôli tomu, že tuto máme najvýkonnejší model Buffala a to je Hellfire. Na tomto modele je špeciálny jeho obrovský kompresor na tomto krásnom 8-valci, ktorý mu dáva fakt neskutočný výkon. Následne sa pohybujeme k diskom, ktoré sú karbon a brzdy, ktoré sú karbon ceramika. Môžeme tu vidieť ďalšie prieduchy, ktoré slúžia na chladenie brzd. A máme tu samozrejme aj pekné bodyliny, ktoré odlišujú toto vozidlo od obyčajného modelu. Následne tu máme dva masívne výfuky, aby sme mali ten krásny, hrubý tón zvuku. A úprimne kufor, ktorý nepovedal by som, že poteší, ale určite nesklam. Následne môžeme vidieť malinký ducktail, ktorý nám pomáha s prítlakom. A to bude z hľadiska vonkajšku všetko. Tak a sme u poslednej časti nášho videa, kde otestujeme naše posledné auto. Dúfam, že to bude sranda, pretože verím, že to auto si veľa z vás po tomto videu aj kúpi. Nakoľko sme si ukázali, že už len na rovinke je to veľmi schopný kúsok už v sérii. Takže verím, že sa ukáže aj túto na trati ako veľmi, veľmi dobré auto. Poďme sa k tomu presunúť.
Tak toto auto, ako hovorím, mňa osobne príjemne prekvapilo. Nečakal som, že sa bude ovládať tak príjemne, ako sa ovládalo. A namiesto toho, aby pretáčalo, skorej nedotáčalo. A keď pretáčalo tak, že pomáhalo rýchlosti a naopak jej neubližovalo. Toto auto zajazdilo čas 3 minúty, 13 sekúnd a 4 desatiny. Myslím si, že na túto cenovku to nie je vôbec zlé. Pokiaľ by sme poriešili spoiler, podvozok, vedeli by sme sa dostať samozrejme na lepšie časy. Ale na sériový stav toto podľa mňa nie je vôbec zlé. Verím, že v budúcnosti zvážite kúpu nejakého z týchto aut. Vidíme sa ešte u PDM-ka a tam sa riadne rozlúčime. Dobre, ja vám teda ďakujem, že ste si toto video pozreli. Dúfam a silno verím, že vďaka môjmu feedbacku a tomuto videu budete lepšie vedieť vybrať vaše budúce auto. Chcem poďakovať ešte PDM-ku za to, že mi poskytli možnosť natočiť toto video. Nezabudnite ma sledovať na mojich sociálnych médiách. A vidíme sa na budúce. Pokiaľ by ste ma ešte chceli podporiť, dole v popisku viete nájsť také číselko a viete na to poslať ľubovoľnú sumu. Veľmi si vážim, pokiaľ niečo také spravíte, pretože tieto videá robím zo svojich financií a niekedy je to náročné. Takže ďakujem vám za to, že ste si toto video pozreli a vidíme sa na budúce. Čauko.